Pokrkaj sa. Zdravím, vítam vás pri dnešnom díle. Dnes testujeme habanero recavina. Je to silná vzorka, veľká, pomerne. Hore to daj. OK. Ešte. OK. To je asi... Jak moja hlava? To je jak tvoja hlava. Voní. Uvidíme. Rozrežeme a uvidíme. Ty kokos, ten olej. Bože. Kamaríde. Hore, hore. Jo, nech ju. Placenta. Slušná. Semenka. Tu dáme preč, toto je černé, toto dáme preč. Dobre. Dobrý šmak. Pijem iba šmaky z obrovskej fľaše. Dobrú chuť. Ešte nič. Nic? Hodne dužinaté. To je dobré, ne? No, máš sa v pohode. Ten odér. No. Pomaly sa to buduje. Chuť taká habanérová. Začína mi to spalovať jazyk. Taká, jak keby... No, buduje sa to. Začína chytať paralýzu z toho. Nepálí to človeče tak extrém, ale tá paralýza. Také šokové vlny do rúk. Také úplne, že slabé ruky, úplne také. Môže byť? It's really hot. Really hot? Paralýza. Ty kokos. Ne, skutočne to tak nepálí, jak ma to paralizuje. To je nejaká halus, ne? Niektoré čili je také, že ťa vyslovene ťa takto hádže, že... Víš? Už áno, no. Ty kokos. Také zaujímavé testovanie. Len tu vpredu, na perách, jazyk. Už začíname slziť. Stále sa to drží. A nepustí. No, komu by si odporučil takúto papričku?
Nechceme vrátiť sa do masa. Ten hurikán byl pálivejší. Ale rýchlejší odeznil. Toto je vytrvalostnejší. To je to najsilnejší habanero, ktoré bylo vyšľachtené. Palivosťou má tuším až 577 000. Ale to je iba relatívne. To závisí od toho, že od toho? Jak sa podarí vypestovať, samozrejme. To je každá paprika taká. Nikdy to není presné. Oni majú svoju určitú minimálnu úroveň, že ktorú majú, ale tá maximálna už... Tá maximálna sa dá dosiahnuť len v laboratórnych podmienkách. To my nemáme. Ale je to šleha. Už tá palivosť ustupuje. Ale už ma to tak paralizovalo, že už si necítim nic. Pecka. Už mám paralizované ruky úplne. No dobre, no. Takže, verdikt na závier. Jeste čili, decka. To všetko? No je, dobre to je, uznávam. A na chuť, jaká je na chuť, to si nepovídal. Taká habanérová, tak jak habanero. A zpočátku taká, jak definovať tú chuť. Habanero má špecifickú chuť, no není ani moc sladké a není ani také korenisté, jak je bud. Je to také... No. Počkaj. No ja čekám. Už to odchádza. No, ešte co budeme testiť na budúce? Sa uvidí. Něco slabší. Slabší vzorky sú nachystané na budúce. Z vlastnej výroby. Vlastné skleníkovky. Takže, čili zdar. Budúce. Čili zdar.